Včera večer u Ruskim Kresture premijerno vyvedzená predstava Slučaj nevinej Gdovici, ktorú po textu Miloša Nikolića režiral Vladimír Naď Ačim. Sam autor ponúknul našomu teátru tot text, projekt direktora Slavka Orosa, s ktorým sme mali rozvárku o všetkým tým, jak by sme realizovali tot projekt. I tu sme upravili i podzelenie úlohoch, i koncepciu. Posle dlhšieho času som sa vracela znova na tie desky i trebalo rozdumovať za tým všetkým, pogotovo, že sa baví odredzenú fajtu osoby i vypatrunku i psychičného stanja, takže nebolo uopće ľahko. Predstava Slučaj nevinej Gdovici interesantna zo vecej bokov spatranja. U sušnosti je oštra kritika nješkajšoho društva okreme državi i jej predstaviteljoh, ali je i interesantni eksperiment, poneže za hlavnu istu ulohu pririhtovališe až dva glumici. Ivana Dudaš, ktorú publika mala nahodu vidieť na premiérnym vyvodzenju toho projektu Ruského národného teatru, i Olenka Živković, čijo vyvodzenje úlohy Moniky Puzić hodno vidieť na repríznym vyvodzenju.